My, čo dosahujeme medzinárodné úspechy, robíme sopku. Timotej ale rozumne. A teraz dáme jar. Každý tak podľa uváženia, dobre? Takže ja dám trošku. Už peníme. Nemám najkrajšiu, vidíte, je najlepší pomer. Niekedy veľa neznamená lepšie. No, museli ste dať príliš veľa sody a málo jary. S Amavetom som začala skôr, ako som zriadila Amavet klub. Najprv som chodila na ich rôzne súťaže. Festival štyroch život, festival vedy a techniky, niekedy ten bol skôr. A až následne na to som sa dozvedela možnosti zriadiť klub. Takže túto možnosť som využila asi 10 rokov, posledných niekoľko rokov. To máme Amavet klub 957, pôsobiacom pri našej škole. Najkrajšiu mám ja, zase som to vyhrala. Baví ma byť s nimi a prispôsobiť sa možno, že ich zmýšľaniu, mladému, otvorenému, slobodnejšiemu, ako majú ľudia v našom veku. A bavia ma nové nápady, ich pohľad na vec. Úplne iný, aký máme možno, že my, ktorí už sme si vedomí nejakých hraníc, rizik a nejdeme do mnohých vecí, oni sa neboja, sa slobodnejší. Výborná, úžasná. Súhlasím. Milá. Najlepšie. Inšpiratívna. Ochotná vždy pomôcť. Po jednom slove, hej. Aj o polnoci. Aj o polnoci, aj cez víkend. 24/7. Tak fungujeme. Toto neformálne vzdelávanie, ktoré umožňuje Amavet, ich naučí mnohému. Kriticky myslieť, naučia sa, ako sa učiť, objavia potenciál svoj vlastný a to je obrovský bonus pre nich. Naučia sa dôverovať si. Tým, že spoznajú množstvo inšpiratívnych ľudí, vedcov, nositeľov Nobelových cien, musia obhajovať názory pred nimi, komunikujú v medzinárodných jazykoch cudzích, tak ich to tak skokovito posúva, že sú úplne niekde inde ako ich rovesníci v čase, keď končia školu. Nevidím nikoho, kto by toto chcel robiť v mojom okolí. A celkom tomu aj rozumiem, akože je to vysoko nad rámec bežných povinností. Mňa na Amavete baví to, nechodenie na tie súťaže a tie projekty, ktoré robíme, lebo to ja by som asi robila aj nebyť Amavetu. Nie na takej úrovni a nie tak, ako to robím vďaka nim, ale to zdieľné prostredie tých otvorených ľudí, ktorí robia vedu so srdcom, to je obrovský prínos, ktorý Amavet dáva. A ja verím tomu, že netuším, či budem v tejto škole a o 5 rokov budem tu, ale v Amavete verím, že o 5 rokov ešte budem.